No tak podľa mňa viac parkovisk určite, lebo aj aut je v dnešnej dobe veľa, takže určite s tým parkovaním je ťažko. A máte nejakú lokalitu, kde je najväčší problém tu zaparkovať Žarnovici? Tak určite tu pred Teskom. Takže asi to parkovisko. No pred tým Teskom to skutočne je privátna záležitosť obchodného reťazca Tesco s tým parkovaním. To znamená, že to nepatrí celkom na našu adresu. To parkovanie, pretože celý ten priestor a celý ten pozemok aj tie parkoviská sú vlastne súkromné vlastníctvo. Nie sú to verejné parkoviská, to sú obchodného reťazca. Takže tam asi treba adresovať tú nejakú pripomienku. Ale čo sa týka tej parkovacej politiky, áno, to vnímam, že ten stupeň motorizácie je tak veľký, že aj my v meste, a my sme už avizovali dva roky naspäť, že sa budeme teda snažiť nájsť nejaký módus na to, ako zabezpečiť aj túto statickú dopravu. Lebo momentálne sme asi v takom stave, že zbierame nejaké dáta, počet bytov, počet parkovacích miest a zhruba asi ako sme na tom, kde by sme išli možno nejakým systémom toho rezidenčného parkovania. Veľmi ťažko sa nám to robí a hľadáme nejaké riešenia, lebo bohužiaľ mnohí aj vlastníci motorových vozidiel vlastnia alebo vlastnili garáže, ktoré už neslúžia na ten účel, hej, a slúžia teda ako skladové priestory a podobne. A popri tom tie auta sa parkujú niekde ako po tých verejných parkoviskách. Takže aj tieto dáta musíme zozbierať, ale mnohokrát sa nám stalo, že sa aj menia tí vlastníci tých garáží bez ohľadu na to, že teda či niekto má aj auto alebo nemá, jednoducho predáva sa to ako nehnuteľnosť. My do toho vstúpiť nemôžeme. My sme sa akurát snažili, že pri výstavbe našich nájomných bytov sme sa snažili stále postaviť taký počet parkovacích miest, čo dokonca je nad nejaké normy, ktoré sú stanovené, slovenské technické normy, že teda k bytovému domu 1,2, ja neviem, parkoviska alebo podobne, podľa toho, aké sú tie veľké byty. Takže teraz zbierame tie dáta. Trošku sa nám ťažko orientuje aj v tom vlastníctve tých priestorov garážových, pretože aj to proste by sme mali do toho započítať, lebo nie každý byt má garáž a nie každý byt jednoducho by mal byť posudzovaný rovnako pri nejakom rezidenčnom parkovaní. Ale skutočne tie vlastnícke vzťahy sa nám tam dosť tak ako komplikuje, že garáž, ku ktorej bol nejaký byt v minulosti, tak dnes je už úplne iný vlastník tej garáže a dokonca aj z úplne iného bytového domu, ako sú tí vlastníci v tom bytovom dome. Takže nejak dať dokopy sumu týchto údajov, aby sme sa mohli rozhodnúť, že pre aké riešenia by sme išli v tej parkovacej politike najbližšej dobe. Nie je to jednoduché. Čakal som ja osobne, že rýchlejšie sa z toho nejak tak ako dostaneme a nájdeme nejaký spôsob a systém, ako zaviesť teda možno aj to rezidenčné parkovanie. Ale dosť nám to komplikujú tie vlastnícke vzťahy, pretože v mnohých prípadoch vlastník je taký, ktorý nevlastní motorové vozidlo, alebo dokonca býva niekde inde a byt prenajíma, hej, bez ohľadu na to, a dokonca je tam aj prihlásený na tej adrese, alebo není prihlásený, alebo len vlastní, a býva tam úplne niekto iný, ktorý vlastní, je tam v nájme a vlastní tam napríklad dve motorové vozidla. Ako z tohto vyjsť, no uvidím, dávame dokopy dáta. Ja sa osobne domnievam, že budeme musieť osloviť nejakú firmu externe, ktorá sa zaoberá statickou dopravou a možno nám navrhnú nejaké riešenie, že pokiaľ v súčasnosti nesplňame tie kritéria, tak postupne zavádzať nejaké modely toho regulovania možno v centrálnej časti, obmedziť, nevyužívať ako trvalé parkovacie miesta, pretože aj to sa nám deje, že mnohí ľudia, pokiaľ nemajú kde parkovať, typický príklad je odstavná plocha pri cintoríne. To sú už ľudia, ktorí tam nemajú
parkovať a nesmú, lebo to nie sú typické parkovacie miesta. To znamená, že nespĺňa to žiadne kritéria z pohľadu stavebného zákona. To sú len odstavné plochy, ktoré sa používajú len príležitostne pri nejakých obradoch, pri nejakých tých, takých tých sviatkoch, ako sú dušičky a podobne. Tedy áno, ale na trvalé parkovanie to jednoducho nie sú vhodné plochy. Preto hovorím, že už nám to jednoducho vychádza tak, že či vôbec vieme pokryť tú potrebu. A potom zase máme ďalší problém, že mnoho motorových vozidiel, ktoré sa nachádza na sídlisku, oni jednoducho sú evidované úplne niekde inde. To sú rôzni obchodní zástupcovia, firemné autá. Dokonca sú tam autá, ktoré sú firemné, ktoré majú sídlo niekde v nejakom priestore, hej, sídlo firmy, ale využívajú parkovacie miesta, ktoré sú pre fyzické osoby, ktoré tam bývajú, ale nie pre firemné auta. Takže toto je, no, uvidím, skúsime teda tie dáta, ktoré my je v našich silách zozbierať, identifikovať a skúsime osloviť pravdepodobne externú firmu, ktorá by nám pomohla nastaviť nejaké tie postupné kroky, ako sa dostať a z tých hlavných problémov tej parkovacej politiky. Samozrejme, že treba tam počítať s alternatívou dobudovania ďalších parkovacích miest. A pokiaľ už všetci vidíme, že ako to vyzerá aj na sídlisku, že pomaly sa parkuje už všade možne, tak tie parkovacie plochy je ťažko už niekde hľadať. Hej, naviac. A to je jedna vec. A druhá vec, že skutočne, aby tam mohli parkovať tí ľudia, ktorí tam skutočne bývajú. Hej. Takže, že im tam parkuje niekto iný s firemnými autami, to budeme musieť nejakým spôsobom dostať sa ďalej preč. Ale to sú také základné poznatky, ktoré doteraz máme z tých dát, ktoré zbierame. Hej. Zatiaľ nám vychádza menej parkovacích miest, ako by sme potrebovali na tú rezidenčnú politiku, ale musíme z tých parkovacích miest dostať tie auta, ktoré tam nepatria. A toto je tá druhá vec, hej, a otázka, že teda ako ich vyselektovať a kde ich dostať. Či teda vybudovať nejaké záchytné parkoviská, pokiaľ viem, tak teraz už nebežia žiadne výzvy na takéto projekty, pretože zatiaľ je to také trošku kostrbaté s tými štrukturálnymi fondami. A tiež sa počítalo s tým a hovorilo sa o tom, že aby sa teda tá mobilita riešila aj formou záchytných parkovisk, aby sa nezahlcovali tie priestory, teda kde sa býva, kde sa žije motorovými vozidlami, tak pokiaľ by aj takáto možnosť bola, odporčila by nám to tá externá firma, že áno, je už pre vás nevyhnutné počítať s takouto alternatívou, tak budeme hľadať takéto alternatívy jednoducho, aby tí ľudia, ktorí hlavne sú tí transitujúci cez Žarnovicu, aby tie auta si neodstavovali tu a potom neodchádzali jedným autom niekde preč alebo autobusom, ale aby si odstavovali niekde na nejakom záchytnom parkovisku a odtiaľ teda, aby sa snažili dostať už buď teda nejakým hromadným prostriedkom alebo teda spoločne nejakými motorovými vozidlami za zamestnaním alebo tam, kam potrebujú. Hej. Takže je to zložitejší problém, ako som si myslel. A dnes, v dnešnej dobe ešte komunikovať s rôznymi inštitúciami, viete, ako ktoré by nám mohli poradiť, s ktorými by sme mohli intenzívnejšie komunikovať, je dosť ťažké, pretože všetci teda pošlite nám to elektronicky a to je toľko takých detailov, ktoré my potrebujeme si s nimi vyjasniť, či je vôbec je to možné riešiť, či to má zmysel. Že to na takéto elektronické komunikovanie je len možno na rok si vymieňať nejaké informácie a dáta, aby sme si mohli povedať, že toto je asi najlepšie riešenie. Takže dosť nám to aj táto situácia komplikuje, skutočne keď sú obmedzené tie osobné kontakty, zhromažďovanie ľudí, limitované tie rokovania. No takže ja dúfam, že tento rok sa k niečomu rozumnému dopracujeme. To je jedna vec. Samozrejme, že dúfam aj, že nám príjmy zo štátneho rozpočtu nebudú tak výrazne klesať ako v minulom roku. A výdavky nebudeme musieť míňať na tie rôzne opatrenia s pandémiou, lebo skutočne zase nám to aj ten finančný rámec, ktorý by sme vedeli na to vyčleniť, nám to dosť limituje, že teda keď dospieme k
k záveru, že v priebehu, ja neviem, koľkých rokov musíme vybudovať neviem koľko parkovacích miest, no tak musíme si potom povedať, že keď sa pozrieme na ten náš rozpočet, na tie naše príjmy, že či na to máme, hej. Takže aj toto je taký trošku problém, ktorý na nás celkom nezáleží a nezávisí na meste ako takom, ale musíme s týmito údajmi pracovať a ja už v tejto fáze som skutočne presvedčený, že musíme osloviť externú firmu, ktorá sa s tým zaoberá profesionálne, pretože ona vám môže povedať, že keď spravíte prvý krok takýto, možno v centrálnej časti, čo vám to spraví, čo k tomu treba, hej. Čo vám spraví druhý krok v tom širšom strede, hej. Čo vám to spraví komplexnej bytovej výstavbe. To znamená, že budeme musieť skutočne sa venovať nejakej spolupráci s firmou. Takže vnímam to, je mi to jasné, že je skutočne problém s parkovaním v Žarnovici. Budeme to riešiť, len bohužiaľ, viete, to sú naše problémy, ktorým by sme sa mali primárne venovať a nerobiť niečo za štátnu správu, lebo samospráva má svoje kompetencie, svoje úlohy, aj napríklad pri zvládnení pandemických situácií a bohužiaľ to mnohokrát odoberá kapacity, či už teda ľudské zdroje, aj materiálne, aj finančné samospráve, ktoré by sme mali venovať niekde inde, napríklad aj tejto parkovacej politike. Ale napríklad taká tiež, ale nemyslím si, že to je celkom taká informácia, ktorá súvisí s touto otázkou, ale len tak okrajové, že napríklad teraz nám vychádza, že budeme musieť dobudovať pri rozšírení toho zdravotného strediska, budeme musieť dobudovať kapacitu tých parkovacích miest. Napríklad už teraz pri tom rozšírenom zdravotnom stredisku, pretože už teda nepokrýva tá potreba, teda ten potenciál, ktorý tam teraz je, nepokrýva tú potrebu počtu parkovacích miest, keď to bude celé spustené, lebo sa predpokladá, že tam bude znovu širší rozsah tej zdravotnej starostlivosti a znovu teda pribudne tam aj potreba nejakej tej parkovacej plochy. A to je taká prvá vec, ktorú budeme musieť riešiť už v priebehu tohto roku. My tam máme pripravenú nejakú štúdiu z minulosti, lebo my sme postupne robili také kroky, že kde ešte je možné budovať parkovacie miesta, ale aby teda sme nemuseli prijímať nejaké tie systémy rezidenčného alebo plateného parkovania a podobne. Takže máme tam už štúdiu hotovú ešte z toho obdobia, tak ideme to trošku oprášiť do stavebného povolenia a budeme to musieť spraviť ako prvé, pretože až teda spravíme celkom slušne vybavené a už aj technicky tú budovu do inej kvality, tak tam zase sa rozšíri rozsah tej zdravotnej starostlivosti a bude tam znovu pre celú spádovú oblasť tých potenciálnych pacientov potreba tie parkovacie plochy mať k dispozícii. Takže toto je taká prvá informácia, ale to je mimo tej otázky. Ale myslím si, že súvisí aj celkové s tým, že musíme robiť niečo a aj robíme s tou parkovacou politikou, pretože tých parkovacích miest je skutočne už málo.